Poďte sa so mnou pozrieť, ako vyzeral môj víkend. V piatok po škole som si išla zabehať, potom som si zarobila hairboxu a spravila som si nejaký snack. Tu už si pripravujem zase hairboxu, pretože to pijem každý deň a išla som na kone. Tam bol takýto obrovský dunčo, ktorého som sa docela aj bála a toto bola kobylka, na ktorej som šla na vychádzku. Bolo síce pekné počasie, ale ja som sa veľmi zle obliekla a strašne fúkalo, takže mi bola zima. Ale týmto som sa vôbec nenehala odradiť a aj tak som si vychádzku užila naplno. Trošku sme si aj podsvalali a potom sme išli do takéhoto tmavého lesa, ktorý vyzeral docela strašidelne. A po vychádzke robila moja kamarátka ešte s jej koníkom na jazdiarni. Wow. V tomto vlogu som aj chcela ukázať aj moje zvieratka, pretože mám jedného psa a 3 mačky. Bohužiaľ tú tretiu vám tu neukážem, pretože som ju nevedela nájsť. Na obedík som si dala poke, potom som sa venovala ešte kresleniu, pretože som sa prihlásila na vysokú školu na fashion design a toto boli zadania, ktoré som musela